ja mám pocit, že mu vysvetľujem úžasnú vec, že môže mať čokoľvek v živote potrebuje. Po čom túžiš, čo je pre teba dôležité, lebo otec ti to dá. A napríklad ty, Niky, vidím, že niečo ešte tam máš, niečo tam riešiš. Neviem, nie je to jednoduché. Prečo? Čo je? V čom je problém? Mám hriechy. No, ja nie som rovnako človek bez hriechov. Keď máš hriech, tak ho vyznaj, vykonaj pokánie, chod za otcom a povedz, zrešil som proti nebu i zemi a príjmi všetko, čo ti dá, lebo sa o teba postará. Nemám nič také konkrétne, ale keď si vezmeš proste to všetko, nie som asi dosť dobrý, aby mi Boh pomohol. Á, tak tu je pes zakopaný. Hovorili sme, že keď dieťa chce chlieb, tak otec mu nedá hada alebo skalu. Keď chce vajce, tak mu nedá škorpióna. Otec má rád svoje dieťa a chce sa on starať. Musíme mať k nemu dôveru. Nie strach a nie pocit, že ja sa nehodím